Ahojte všetci, ako sa máte? Máme divné, to sme tu v noci. Áno, točíme jedno videjko. Ale začneme si svietiť, lebo sme zatiaľ v strede lesa. A keď niečo uvidíte, napíšte mi to do komentáru. Lebo potom nikdy nepôjdem natočiť takéto video, lebo pred chvíľkou tu niekto vystrelil niečo a my sme sa až tak zlákli. Ja som už mal v pláne, že nepôjdeme, ale ukecal ma, tak sme išli. A pôjdeme ako, neviem čo, ale pôjdeme trochu ďaleko, ale veľmi ďaleko nepôjdeme. Dobre? Budeme tu iba veľmi chvíľku, lebo zase tu niekto vystrelí, my sa zlakneme, až sa možno sa aj pokakáme, ale nechcem o tom ani rozprávať radšej. No tu niekde tuto skončíme. Tak, tuto skončíme. Ahoj. Ahojte.